Hovoríva sa, že kto do teba chlebom, tak ja ak by som teraz do vás chlebom, čo priletí ku mne? Smaragd. Čo poviete? Smaragd nemám. Pekný diamant by som, niečo z tejto ale, kabelky by som si vybral. Ale napríklad takýto zafír. Ja tú hodnotu poznám, pretože na skúške som sa pýtal, chcel som ho ukradnúť, nešlo to. Tu si ťa nikto nevšimne, choď. 150 tisíc. To takto našiel, vieš. Okolo 100 a okolo 60. 60. A toto sú aké kamene v tom? To sú drahokamy. Ten vpravo sme spomenuli, to je modrý zafír, taký typický zástupca, ten úplne vľavo je rubín. A ten v strede, možno najzaujímavejší, veľmi málo známy, turmalín Paraíba. To je taký mladý drahokam, len niekoľko desaťročí objavený a nájdený a pomenovaný vlastne podľa brazilského ložiska Paraíba, kde bol prvýkrát nájdený, ktoré už je úplne vyťažené a dnes sa ťaží jedine na jednom mieste v Mozambiku. Čiže toto je veľmi vzácne, oni sú aj správne zoradené, že ten je na tom piedestáli paradoxne najmenej známy a najvyšší. Okolo sú diamanty, s ktorými takisto vy pracujete, viete ohodnocovať diamanty a zároveň ste členom Antwerpskej burzy? Áno, áno. A dokonca som ja niekde o vás čítal, že vy ste tam urobili jeden celkom zásadný ťah, kedy ste u pomerne renomovaného obchodníka objavili falzifikát. Dobre som čítal? Dobre ste čítali. Bolo to myslím v roku 2010, keď sme boli aj spolu s otcom ešte pomerne mladými členmi na burze, tak na tej burze ten obchod prebieha tak, že sú stoly približne ako je tento. Obchodníci sedia oproti sebe, jeden predáva, druhý vyberá, nakupuje. No a my sme pri kontrole tých kameňov lupou sme kontrolili tie kamene, narazili na niečo, čo nemohlo byť vizuálne diamant. Malo to veľmi odlišné fyzikálne vlastnosti z hľadiska vzadu. Hovorím, tento kameň nie je pravý diamant. Samozrejme, priniesť čokoľvek falošné iné než diamant na diamantovú burzu nie je možné. To je v rozpore s pravidlami. Ono tomu tak naozaj bolo. Problém bol, že ten obchodník na druhej strane, to už bola tretia generácia renomovaných obchodníkov a sám nevedel, že kameň, ktorý mal v ponuke, bol tzv. Mojsanit, čo je imitácia diamantu, ktorá sa dá odlišiť aj takýmto spôsobom. Tam sa rozbehlo veľké vyšetrovanie a nám to pomohlo sa uviesť do tej skupiny na začiatku. Ako takže mladým ste boli za odborníkov. Ale keď už hovoríme o umelých diamantoch, alebo teda o nejakých replikách krásnych. Máme aj také. A to stojí za to, aby ste videli, lebo sú naozaj krásne. Ale sú to repliky. Čo máme tu? To sú repliky pomerne verné, farebne aj veľkostne najznámejších diamantov sveta. Ten najväčší, napríklad tu v strede, poviem, to je Cullinan 1, vybrúsený z najväčšieho nájdeného surového diamantu. Teraz je originál v anglickom kráľovskom žezle. A mnohé ďalšie, ako modrý diamant Hope, ktorý je v Smithsonianskom inštitúte v New Yorku vystavený, alebo rúžový Nur ul-Ain, ktorý je teraz súčasťou korunovačných iránskych klenotov. Ja už tak trošku znalec som, minimálne z internetu, keď som si prečítal, že najväčší diamant má hodnotu zhruba 400 miliónov. Mne sa to zdá málo. Dobré platy tu máte potom, ne? Vládkovi sa to zdá málo. Všetky tie veľké kamene, ktoré sa predávajú prostrednícom aukcií. A tam je to nevyspytateľné, pretože toto tvorí to závisí od toho, kto v akom čase tam príde a akých kameňov je v tom období konkrétne koľko. Aký najdrahší? Treba povedať, že diamant napriek tomu, že je najznámejší a naprvú nás napadne, keď sa povie drahokam, tak nie je z tých najvzácnejších. Tie najvzácnejšie sú paradoxne v mnohých prípadoch kamene, ktoré sú farebné. To znamená, keď sa budeme baviť o tom turmalíne Paraíba, tak je niekoľko tisícnásobne vzácnejší než diamant. Tak, a toto vám povedal pán Martin Mikuš, ktorý je znalec drahých kameňov. Ďakujem veľmi pekne.